Tak, że jest rawita mi w kabrinarzą bardziej z podchodzie. A ja sukonię się pochopił tu nową obrazołku. Tu są moje naprawy ludzie, z którymi są już mało to randy, chapesz, z Udynie są randy. Z papirusowa, z alfisową. Mim teraz ta pibula alfisowa, tu jeszcze podobno mnie sans i ściona obejnik. Trolko straszny, patrz to minimum na ratik już na pacyfizranie. Trotlica stronie, pomy continue. Panie Boże, ja jestem za to úplně strašný moc, je ty, že úplně, až komentáře jsem čítal. A písal jsem, já jsem trolko, mě nedoplo, že prostě ten dom vedla ducha, byl metadonový dom, že tam říkáš, asi ještě říkáš, tak o, hovorí o Alfisové, hovorí tam o nějaké postave, která má rada nějaké že rozprávky, či kreslené rozprávky, takéto věci. Já vtedy jsem si říkal, že pečo říká o Alfisovej. A nedoplo mě jako, že ještě, a já jsem prostě trolko. Ještě pamatám, jak jsi písali na konci minulého ranu, že je to metadonový dom, nějak by to nedoplo, vtedy jsem se vůbec zabudl na to prostě. Takže to je moja taká ta vadná pamäť, že aj keď mi niečo vysponujete, tak aj tak to zabudnem. Čo tu ešte mám napísané na mojom kusu HS do papiera? Že za domom, čo bol za domom Papirusa Sansa je Gasterov, ten Gaster VD, Gaster Troll, Gčko, že to je jeho nejaká izba. A sú nejaké teórie, že to je otec Sansa či ako, že robil nejaké pokusy a potom zmizol v čase a Sans si podľa jeho návodu, ktorý napísal v tom fonte, Windings, či ak sa to volá, zostrojil ten stroj, ktorým sa vždy teleportuje jak trollko, má po ňom nejaké schopnosti a takto. A sám Gaster nejak pri tých pokusov nieka proste zmizel sa, vytrotlil sa sám. Ďalej ešte, keď som mal z Undine, keď som mal ten oný, toto rande, tak celý čas sa nebol ten pes vadný, ten debilný pes retardovaný. Teraz všetko, čo tu mám, ešte mám tu, že keď tu na ňu nejakú postel, tak si na ňu mám láhnuto a napísané. Asi všetko, ďakujem za pekné komentáre, čítal som všetky, krásne to od vás čítať. Poďme ešte dole. Ja si dám také repete týchto odkazov, čo tu boli, hej? Ja sa ešte raz opakujem. Sú tu, má ich tu byť 5, sú tu len 4 a ten štvrtý má byť nejaký, že to je v tom fonte Windings asi, alebo čo to je, možno to je tá tabuľka u neho doma. A toto že vraj jeden písal, že to písala Alfisova, ale to neviem. Takže ešte raz, hej? Vidíš, toto je ono, možno to Alfisova vážne písala. Čas urobiť to, o čo ma král požiadal. Áno. Vytvorím áno a teraz chcela Alfisova nejakú pomoc, ako vytvoriť tú power, pretože ľudská duša má odhodlanie, ktoré udržuje silu v duši, akože tú dušu, akože nezamrie ti duša, lebo máš odhodlanie a keď umrie telo, tak duša pokračuje. Iba ľudská duša má odhodlanie. A oni skúšali nejaké pokusy alebo takto, aby dokázali dať odhodlanie do duše monstera, ktorý ináč umrie. Keď umrie, tak umrie jeho duša. Tak som to akože tak inak, to som si to skombinoval, všetky nadobudnuté vedomosti. Áno, je zamknutá tou soul power. Áno, veľmi dobre, áno, správne, iba s tým, čo žije, áno, a chceli nejak, akože z toho monstra, áno. No, tuto ríka, že ak by som iba vedela urobiť akože dušu príšery, akože vydržať dlhšie ako po smrti, aby vedela vydržať, chápeš? Spravila som to. Použijúc otlačky som dokázala vybrať z ľudskej duše, aha. Verím, že toto je to, čo dáva duši silu, aby vydržala aj po smrti. Dôlu žiť dlhšie. Aha. Volajme to, túto silu determination. Takže ona to dokázala. Takže ona to dokázala zobrať to odhodlanie z ľudskej duše a dá to až do tej príšerej duše. No nevadí. Tu je asi tá príšerej, a možno čtvrté. No je power room. To je power room a toto je čo? Jaký room si dáme? Dneska som strašne vytešený na dnešný pár. Čo je totok? There is not on the ground. You can milk it all out. Elevator. Že nevidím to všetko. Výťah, stratená sila, enter the center door. Výťah, stratená sila a chod do stredných dverí. To je všetko, čo vieš prečítať. Okej, čo máme tutok? Najprv tu by som išiel, tu nie sú žiadne dve... Že by tu bola tá štvrtá? Šestka! Asgorej sa opýtal všetkých outside the city. Aha, sa pýta všetkých mimo mesta. Hľadajú z nejaké príšery, ktoré padli dole. Ich tela prišli dneskaj. Sú stále akože v kóme? A premenia sa za chvíľu na prach. A čo sa stane, ak do nich dáš odhodlanie? Ak ich duša ostane, aj potom ako asi zemrú, tak potom sloboda bude bližšie, ako sme si mysleli. Shit, a mám, idem dobre vôbec? Dokiaľ toto čo je? Hohou! Oha, entry number 9. Jak to ide? Veci moc nejdu dobre. Žiadne z tiel sa nezmenilo na prach, takže nemôžem dostať ich duše. Povedal som rodinám, že I will give them the dust back. Aha, že im dám ten akože popol, čo po nich ostane.
Ja akože popol po tých príšerách dá rodinám naspäť, na pohreby. Ľudia sa začínajú ma pýtať, čo sa deje. Čo robím asi? No? Ja idem dobre vôbec? Som kind of operating table. Je to lepkavé. Operating table, tu sa operovalo. Toto je možno to, kde robila tieto pokusy, ale ide, ja neviem, či je dobre, lebo chápeš. Ale chcem ísť všade. Čo je toto? Nič, umývadla, pozrieme sa. Zapol som umývadlo. Zapol som aj toto, necháme všetko zapnuté. Ježiš, ne, to je ten pes, hej? To není pes. To čo bolo? To... Drevené jarie, čo? Ak, to čo? To čo, ABC? Check item cell stat? Cell! You take out your cell phone. Môžem počuť zvu hlasy cez príjimač. Pridaj sa k zabave. Čo? To sú hovada, dobre toto. To čo je za príšery už toto? A nikto neprišiel. Memory head? Pridaj sa k zabave, hej? Just a moment. It's a real get together. No však dobre, pridávam sa k zábave. Ja sa pridám k vám, no? Ale ma nezabíjaj. Nemám až tak veľa života. Mám pacifist run, hej? Ale nikto neprišiel. Refuse join? Tak odmietnem. That's a shame. No tak a čo? Odmietal som, tak choďte preč. Šesť životov mám, hej? Ja tu zdechnem. It doesn't care anymore. Už na to nezáleží ako... Dobre, tak keď na to je jedno, tak idem heď, čuste. No a god, no super, odduchov, že? Čo je to červené? Redky, aha. Tak máme červený kľúč, výborne. Tak zapnem to tok a zapnem ešte. Jo, dobre, tak ideme ďalej, hej? Ďalšia pozna... Čo to je? There's a note, no prečítaj to. Ježiš, ja som sa to úplne, čo si? No, čo tam píšeš? Drain, dropped it, drain je niečo ako, že... Tak nasávať, nie? Drop tým, že to zahodí, čo som vypadlo, zahodil. Tak to nič mi nepovedalo, že drej niečo, či vysaje ti z teba niečo. Toto? Klik, ajaj. Dredky, aha. Aha. Dobre, niečo som odomkel. Dobre, ideme ďalej, hej? Pane Bože, toto čo je? No dobre, tak ideme ďalej, dobre, okej. Okay. Tak jedno čas máme hotovú. A ideme, ja tu budem niečo s kľúčami. Ideme odľava, teraz zo stredu a potom doprava, hej? Tu sa vrátam kúpiť jedlo. Chips, koľko mám zlata? 708, to si kúpime. Treba doplniť, aj keď čak počkaj. Však toto ti dáva životy, nie? Safe. Si full, no? Áno. Ale príde sa to nakúpiť. A počkaj, aký mám inventár? Inventár mám uni, hej? Inventár mám... Temiflex, Starface, mám dobre. Zatiaľ ako dobre mám... HPčka mám pohodu. Ideme do stredu, aha! Jaj, toto je na... Jaj! Aha! 4 kľúče treba, takže musím ísť sem. No dobrý deň. Dobrý deň prajem, no čo tu máme? Kolkatka? 12? Nothing is happening, nič sa nedeje. Neviem čo robiť. Skúšam proste stále ako injektovať, akože vrážať tam tú odhodlanie proste. Všetko s odhodlaním. Proste tam napícháva tie tela asi odhodlaním furt. Ale neviem čo má robiť. Chce, aby to fungovalo. No ale to nebude fungovať, lebo to sú príšery a nie ľudia, hej? No, ďalšie. Entry number 13. Jedno ste otvorili jeho oči. A ďalej čo? Oni ma úplne ma napínajú a nič toho. A môže zavolať? Papyrusovi? To keby išlo, zomrem. No, jasná. Nečakanie nejde, no. Okej, okay, tu je nejaké... Oha! Toto vyzerá normálne jak v rozprávke... jak to bolo, tie mackovie, jak tam spali a došla tam tá snehulienka sa to volalo. Tuším. No, it's an empty dog food bowl. No chudák nemá čo žrať. A prečo tu nemáš na tomto perinu? Comfortable bed. Láhnuť si? Jaj, to je to čo? Posiel, láhni a vydrž. Tak držíme. Jeden typek písal, že mám, keď bude posiel, tak mám láhnuť a vydržať. A to je čo? To je sprcha to bude, alebo čo to bude? Aha, to je F-ko. F-ko jak Fifčo. A čo? Toto vyzerá to zaujímavé ináč. Ježiši, nech daj ma!
Čo? Aha, ďakujem. Ďakujem. A pohádka a pohádka. Jožiš, no to je pekné toto. Čo? Ale čo to bolo? Ako je to pekné, ale predstav si, že si láhneš a takéto niečo sa stane. Sa dosereš tam. No maja sa nehýbeš, neotvoríš oči, neotočíš sa a dosereš sa tam v tej posteli. Pane Bože, ešte nám čaká, či toto bolo ono. Ale normálne, že to čo bolo toto? Prečo ma to prikrylo? Čo to, kto to bol? Čo to bolo, kto to bol, prečo to spravil? No. Dobre, asi už všetko, že? Teraz som mal vydržať. Oh, a keď láhnem sem? It's a bed. Iba sem môžem láhnuť. Čo to, a úplne sa hypne hudba. A chápeš, držím. A normálne zrazu. Jare, a čo to je? Že by ten gaster, alebo ja neviem. Lebo to je žara hlapka, alebo ako. Tak neviem vôbec. Ale ako úplne ma to dostalo, že čo? Dám sa ešte raz, lebo som z toho úplne, že... A koľko postie tu je to, čo je toto? Teraz sa spá úplne nečakane. Ja, že čo spraví? A pekná pohľadka ešte. What the fuck? No ja by som sa dosral. Dobre, kadiaľ, tu je zase hviezdička, dobre, výborne. Tu laboratóri, ideme semka, hej? E314. Každý, kto spadol dole, sa zobudil. Všetci sa budia a hovoria... A to keď a ríkajú, aké by nič nebolo zlé, aké by všetko bolo pohodičke. Myslím, že by sú Goners, je čo je Goners? Že už im odišla tá duša, alebo čo, tu sú hodinky? Clock is broken. Zlomené sú, pokazané. Idem najprv sem, hej? Tu je kvenčín, pane... OU! Haha, som sa zlákel vlastne odrazu. Zlaté kvetiny. Tu nič neríkáš? Žiadna creepy vec nebude, ale tu nie sú tie kvetiny. Tu odraz aj nevidím, tu je čo? Sedmička. Vessel to wield the monster so when time comes. Čo je vessel? To je nejaké veslo alebo čo? Ináč to mi ešte jeden typek ríkal, že bol nejaký peč, kde vlastne ty si mohol vyhnúť sa tomu Asgoremu fightovi. Že kedy si tak nebolo, že sa mohol vyhnúť, ale ja som sa mu nejak vyhol tomu fight s Asgorem a tak hore, vieš, ešte som hore v tom jadre a ešte som dole. Neviem. Neviem, ale proste, že som nejaký super šikovný asi. Veselé nádoba. Všetci budeme potrebovať nádobu. To wield the monster, čo je wield zase? Pane Bože, táto angličtina je možná zvolitá ti ríka. Wield je vládnuť. Čo? Že potrebujeme asi, aby sme riadili, nosili. Ja držali. Potrebujeme nádobu, aby sme pevne držali tie duše, keď príde ten čas. Aha, chápem. Po tom všetkom príšera nemôže absorbovať duše ostatných príšer. No áno, tak musíme ich skladovať niekde. Tak ako človek nemôže absorbovať ľudskú dušu. Áno. Takže potom, čo tak... Čo nie je ani... Čo tak mať niečo, čo nie je ani človek? Ani príšera? A tak by sa mohli skladovať tie duše? To čo je, ale čo nie je ani človek, ani príšera? What the fuck? Stars Golden Flowers. Tu som... Ale to zrkadlo... Prečo tam je zrkadlo? Len tak by to nebolo. Tu je čo? Number 10. Experimenty na nádobách sú ako bottle fail. Nevyšli. Takže nevyzerá to, že by to bolo nejaké iné od control cases, od nejakých nádob kontrolovacích oných. Čo? Whatever. A však čo, už oni aj tak spôsobujú nejaké problémy. Ako, aj tak sú nejaké problémy s nimi, alebo čo? See, just stick to you and won't let go. Jaké semienka sa ti nalepia na teba a nechcú ísť. A to je možno to, čo bolo to lepkavé, tie... Postele. Tak to neviem, aké... Čo? Ale vôbec teraz som úplne zmetený. Najvác nejaké pokusy tu robia a ja už som úplne mimo. A čo tie zrkadlá tu robia? To nemôže byť len tak klikám po každom. Sa ťa... Haha! To čo je? A ty prechádzaj mi cez text. Ty čo si kriple? Iba čiarka. Čiarka? Check mystify? Hm. Jehom Fabriarton. Ty čo píčeš? Kano, kono, efre, čo? A, neví ma. Aha, pohoda. Nie. Oh shit, niečo tam bude. A nič, pohoda. Ale vyzerá, keby to obesené, hlava sa nehybe a telo sa hýbe. Tak daj mystify. You did something mysterious. No, to pozná tú príšeru. Ale vôbec neviem, čo píšeš. Of you, efre, čo? Dokiel, aha. Už ide. Motýlinky nie. Máš motýlinky v bruchu? Nechcú, ďakujem. A už som v pohode? Ešte nie som v pohode. Krín, a to sú všetky... To je kombinácia tých príšer, jak keby. Ešte vidíš, jak má tie krídla, to vyzerá jak ten pes. Všimaj tie krídla, to vyzerá úplne jak ten pes. Krín, okej. Okay. Umyl si ruky, nič sa nestalo. To úplne kombinácia bola čoho. Teraz mi daj tie zelené, prosím. Hlavy, what the fuck, to čo je za útok toto? Pane Bože, ja som úplne... What the fuck? What the fuck? Prej.
dáme všetko. Prosíš o safety. Vôbec nie čo píšeš. Toto je strašne vadné. A že tá hudba úplne iná. Ja som úplne z tohto celé to časti úplne som mimo. Úplne najvácej. A dáme ešte pick on. No. Rapper Beard sa volá. Rapper Beard sa vezme veľmi zaujímavo. OK, Saman finali Gelsi, Dribby, Dribby, Kor... To je kombinácia proste. To je kombinácia proste. A do killu. No sa nechaj ma už, hej? Už hotovo. A už nemôžem nič, všetko som dal. Tak čus. What the fuck, 0 a 0. Vada, idem rýchlo sa oliečiť. Idem si dať trošku odhodlania, si pichnúť do žily. Ale čo? Normálne, že čo, ja kúkam, že čo? Dobre, daj si odhodlania kúsek, dobre. Tak ideme ešte ďalej. Ja som sa úplne vytretí som z tohto. Na, a to čo bolo za zvuk? Ja to sa zapadla telka, dobre. Ja už, každý zvuk, som z každého zvuku zmetený. Pohoda, zatiaľ som našiel všetky príčery. A nezabral som kľúč. Kde je kľúč? Není, ideme ďalej. Aha, tu bude. No? There is a note on the ground. No a čo tam píšu? Chlad. Iba chlad. Tak modrá je chlad, červená bola čo už aj neviem. Dobre, blue core, slot in center. Nemám ale modrý kľúč. Kde ho zoženiem? Teraz som nedostal po príšeri, že by bol tu niekde. Ale tu nič není, nikde, niekto by som musel vidieť. Ja musím ísť hore asi. Není tu vôbec. A za zrkadlami, tak idem hore, hej? Tu nebol tiež, tak ideme semka. O, a rozvojka. Koľkatka? 15. Vyzerá tak, že research akože výskum má akože koniec, dead end, slepá ulička, že koniec, nemáš sa kam pohnúť. Ale ako nakoniec, we got a happy ending, máme z neho šťastný koniec. Poslal som duše späť k Asgoremu. Return vrátila sa na dobu do jeho záhrady. I caught all of the family, zavolal som všetkým rodinám a povedala, že každý je živý. Pošlem všetky späť zajtra, smajlik. Takže ako bere to z toho, že to bol šťastný koniec, ako je všetci prežili. Ďalej je čo? Čo to ešte pokračuje? No, nie. Aja, čo sa stalo? Čo sa stalo? Teraz ma nenapína, kde je 17-ka? To nemyslíš vážne. Aha! Ja myslím, že už sem, ale že skúsim ísť sem, hej? O, uši, to čo je? Aha, to je... Faker, dusný, zasratý! Faker, špinavý, toto je jak tá spievačka, čo bola. Smells like sweet lemons. Lemon 3 normálne. Lemon bread. No, vyzerá to hrozivo, ale... Ale kombinácia tej, čo bola pred tým pijankom, tá otočená, čo sme si spievali. Citrónový chleba, dáme... Scream. Si zakričal a ani neprišiel. Oh, welcome to my special hell. Ajaj, nechcem byť, oh shit, to bude rýchle toto, to bude rýchly proces. Aha, tak dáme si nejaký item, lebo no dobre, no dáme si crab apple. Dobre, výborne, no a daj mi ešte, that's what they all say. To je to všetci hovoria, vítajme vám špeci pekle. Kam, to sa nemá kam sa unúť, tuto. Ja som noob tu. Páne bože, ja umrem. Tak dáme, že hum. No, toto. Zaspievaj, už sa trasie, stay here, ostan tu so mnou. Nie, toto ale nerob, no, ou. Oh. To je sem. Dobre, sem. Ou. Oh. OK, dáme ešte, unhack. Nechal som ho tak a jeho zuby sa trasú. To je to, čo si hovoria. Už nemám rád toto, no, dobre, pohoda. Sem, no, teraz sem, OK, už to celkom dávam. Čo ešte? Flex, vyflexuj sa. Niečo si spomína. Toto som už cítil. Ono to je proste kombinácia tých monsterov, jak keby. Kam teraz? Kam? Sem, dobre, hou. Could this be goodbye? Bude to goodbye? Alebo čo ešte? Ešte môžem dať kraj? Tak ja mám tak ozvedavosti. Páček tak hlasno ako viem. 3 bodky. Oh! Ty špina, však ja nemám životy! Špina, hnusná, ja som sa byť dobrý, že nenám ešte spáre. Ja, toto je normálny útok. Teraz to používam miesto zubov. Aha, no super. Toto to nebolo nič špec, ja tam normálne nabúsam rovno spáre a hotovo. Alebo umrem. No super, ja som taký koň. Úplne easy som mal vyrať, ale nie. Pivčo, nie, prečo by to malo byť také jednoduché? Ja sa skomplikujem. Ale čo by sa stalo, keby teda začne fajtovať? Lebo som už že v tej true laboratórii. Už mám mať že vraj true ending zaručený. A teraz keby som začal predstaviť, teraz by som začal... To je 5 života, hen.
Že by sa začal teraz fajtovať. Ako nie je to skúšať, ale len tak ako, že čo by sa stalo, no. Ja toto, ale čo za debilné... Toto je strašne zle. Tomu to zaujňo, poď, krásne si idem, čo si ja za tom uhol? Dobre, idem preč, čus, choď preč, nechcem ťa už. Nechcem ťa už vidieť, choď preč. Dobre, môžem ísť ďalej, tu ďalšie, aha. No. DT Extractor Machine, status inactive. Ja to je ten extraction assist, čo bere možno determination. DT odhodlanie, čo vyberá odhodlanie, je neaktívne. Dobre, už sa skončilo asi. Toto neviem čo je, ale ideme doľava. Okej. Okay. Oh, to čo? To čo je za miestnosť? A tu niečo pípe. Čo to pípalo? Ja stlačím enter. There's something, niečo tu je. Cíti teplo a moist. Moist, neviem čo je moist. Ale cítim to. There's something. Čo je moist? Rýchlo. Something in the shape of... Niečo, čo vyzerá ako muž. Moist je vlhký. Niečo vlhké tu je. No výborne, ďakujem. There's something here. Niečo tu je. Cítiť ako strom. Ako nejaké ovocíčko. No, ďalej. Ako ovocíčko, dobre. To čo je za miestnosť totok? Niečo je to ako chlad, rectangular... Obdĺžnikový objekt. Metadon? Oh! Not on the ground. Curtain, sú záslony. Ale nemám zelený. Kde ja som to išiel? Ja ty sa vôbec nevidíš, ja nič nevidím do keľu. Tak skúsime ísť proste po bokoch. Tu nič není, hore je teraz táto miestnosť, dobre. Poďme stále hore. Či tam niečo nebude, lebo nič nevidím. Pohoda, tu nič, a tu niečo je. Too dark to see near the walls. Ja tam je určite ten odkaz tam bol, aké odtú pípe. A ja to môžem zažať. Dole nemôžem ísť nejako, idem dole, ale nejde nič. Tu nič není proste. Nič. Tu niečo obchádzam. Tu niečo... Nejde nič. Nič tu není proste. Tu dar tu si... Jak môžem mať vidieť? Toto je na faka, že nič nevidím. Možno sa to... Neviem, či sa vôbec odblokuje takéto niečo. What the fuck? Čo je to za miesto? A nemám vôbec kľúče. Potom ešte tri kľúče. Toto je čo ďalšie? Hej, už na všetky diery, ale nemám kľúče. Ukrme, no čo tu píš? Under, pod? Pod tými ale asi papiermi možno niečo je. A jak ich môžem zdvihnúť? Under sheets. Že nemôžem to dvihnúť. No dobre, ale no super. A tu je čo? Bunch of asi tie kazety, čo boli. Sú to rozprávky. Tak to je Alfisovej toto. To je Alfisovej. Kazety, ja tu pozeral asi svoje tie seriály. Sú zrovna podľa ABCD. Sticky ones, aha. Tam sú tie lepkavé. Aha. Entry, 4, 4. Skúmal som ľudí, aby som videl, či môžu nájsť ďalšie informácie o ich dušiach. Skončila sa stupňa do castle, skončila sa niekde akože pri hrade. A našla tieto zvláštne pásky. Myslím, že ich Asgore nevidel. Myslím, že by ja nemal. A môže si zapať? No, a zapnem to, hej? Sú som radený nejaké poradí. No! Pozrime si. To je biedna. Pst. Korej, zobud sa. Gorej? Pst, zobud sa? Čo to je? Drahý? R? A prečo ty... Tento hlas po... Toto je ten... Prečo máš videokameru? Chcem tú reakciu. Vy ste mi rýkali, pamätaj si ten zvuk, ten hlas, čo bol, keď si spadel, keď Unie ťa zhodila do tých rastlí, pamätáš? A ten vysoký tón, to je presne ako od toho. A keď hovoríš, že zobud sa. Chcem tvoju reakciu. Gorej, drahý, čo je tvoj... Čo je moja obľúbená zelenina? Tento zvuk, tento hlboký, to je čo? Mrkvy, že? Nie. Moja obľúbená zelenina je... Edamame. Máš... Čo, dostal sa akože Edamom E? To je nejaký vtipeček určite, chod späť do postele. Nie, ešte nie, hehehe. Teraz, ak by som bola pes, what breed of dog would I be? Ktoré plemeno psa by som bol? La? No, neviem. To sú nejaký manželia možno. Aký druh psa by si bol? No, potom má ten hnusák pes. Bola by som... Momerian. To sú nejaké divné vtipečky do toho. Ho. Jošure, si strašne ako vzrušená, na že máš toto dieťa. Vieš, ak by si... Rúbal chybečka, toto bude podľa mňa... Asgore a Trotlica, nie?
A mają nejakú debatu a táto má dieťa, robí si vtipečky, to mi úplne sedí na trotlicu. Jedného dňa mohla by si byť ako slavná Momedian. Tak konečne aj mi niečo doplo. Momedian ako komedian, ako matka. Idem do postele. Hej! Tori! Á, ešte mi to doplo skore, jak to dali. Pod Tori. Tak toto bolo, ale Tori, no však toto bolo vtipné. Ja viem, ale iba ťa akože sa nesťa prču. dobrú noc, Daušik. Dobrú noc. Mec. možno je moc tuto je moc tmavo na to, aby som nahrávala video. A video ako, no nič sa nevidel, máš pravdu. Tak ideme ďalej. Čo si, Type 2. Rodinné videjka. A tam už... Ale nebol to ten hlas toho, keď som spadol, to bol iný. Are you ready? Toto je podľa ten hlas! To bol taký vyšší! Tak keď som spadol, bol taký vyšší, toto bol trotlicín a ešte takýto vyšší podľa mňa. Do you creepy face? Do you creepy face? Môže byť? Toto je ešte vyšší! To je ono! Toto je ten hlas, keď som spadol! O, počkaj, I had the lens cap on. Ja že mal tam pokrievku na kamere. No a teraz zapni. Čo? Už to nespravíš znova a spravím, čo si? Ale poď, čo? Quit tricking me. Že nerob si mňa ako quit tricking me, nejak asi, že mám, nemám byť taký, ale jaký Anton? Čo? Ty sklink je... stekajúcej. To som nemal vykvapkať. Tiec citerkom. Neteč už, Anton. Aha. Ja sa nemám dať, že si zrobil nejaké fejsy. Ale to bol skôr ten hlas taký vyšší. Taký úplne vysoký, keď som spadel. Tape 3. Hádi, zase, hádi Anton. Usmej sa do kamery. Ha, teraz som ťa dostala. Nechala som dať tú pokrievku. A len aby si ako no, ťa ma potrojila. Teraz sa smeješ úplne bezdôvodne. Čo? O, áno, pamätám. Keď sme skúšali urobiť... Keď sme skúšali spraviť... Butterscotch pie for dead. Koláč pre otca. Recept for cups. Cups, sme si pýtali si recept, akože koľko asi hrnčekov masla. A dali sme namiesto toho nejaké iné cup, asi iné hrnčeky. Áno. Tieto kvetiny got him really sick. Čo, jaké kvetiny, čo sick, čo? Cítil sa dosť nacítil, alebo cítil aj ja neviem. Toto je... Toto je... Že mama bola taká, že upset, taká, že no, ale no. I should have let it off like you did. Mal som sa tiež smiať ako ty. Alebo mal, ja neviem. Ale, where are you going? A čo, kam s tým ideš, čo? Čo? Vypni kameru? OK. Čo? Do keľu, zase budem úplne zatrotla zmeteného. Tape 4. Zase ten hlas vysoký. Nemám rád tento nápad, Anton. Čo? Nie, ja, nie? Veľké deti neplačú. Áno, máš pravdu. Nie? Never doubt you, Anton. Anton. Doubt, vždy zapne to slovičko. Nikto som ťa nepochyboval, Anton, nikdy. Áno. Budeme silní. Všetky vyslobodíme. Idem po kvetiny. Počkaj, ja to teraz to rozmýšľam, celý čas rozmýšľam, ty nechcem trepnúť sprostosť. Ale od začiatku rozmýšľam, keď povedal, že for dead a mám, či to není? Ale to nedáva vôbec zmysel. To mi nedáva vôbec, to nedáva zmysel potom. Lebo pamätáš ten príbeh, čo najprv bol ten Asriel a padol nejaký človek a boli vlastne ako keby súrodenci? Bola, proste takto. Asriel bol ten syn kráľa a padol nejaký človek dole, ten bol chorý a potom umrel. A človeková posledná túžba bola mať kvetiny. A deň na to umrel. Ale nevolá sa, prečo by sa volal Anton? Idem po kvetiny. A teraz sa mám povedať, že som umrel. Že? Ale Anton? No poď.
Teraz to ukażej. No. A je to tu. Toto je už trotlici hlas. Asi Anton počuje, že ma chce, aby sa zobudil. Chcem, aby sa zobudil. Toto je zase Asgore. Anton, musíš zostať odhodlaný. Ty nemôžeš sa vzdať. Ty si... Aha! Si budúcnosť... To je ten hlas, keď umieram. Ale to je Asgore, nie? Si budúcnosť ľudí a príšer. To je zase... Toto bude prvé Astriel. Ale prečo má taký tenký hlas? Ps, Anton? Anton, prosím, zobud sa. Ja nemám rád tento pán. Ja... Nie. Ja som povedal, že nikdy o tom nebudem pochybovať, áno. 6, že? We just have to get 6. Musíme dostať 6, asi tú dušu 6, či 6? Musíme, ja 6 duší musíme dostať. On chce ísť s ním von? Pre tie kvetiny asi. 6, že? Musíme zohnať 6. Spravíme to spolu, že? Je to ono určite. Je to určite ono, čo som ríkal. S tým Astriel, prečo ma taký hlas ma úplne zmiatli? A to je všetko? Ja chcem ešte pokračovať, alebo dačo také. Bože, ja som to úplne mimo. Okej. Okay. A ďalej už nemôžem, keď chcem ešte raz nejakú peťku? Tak nebude tam niečo, že ešte? A bude ešte raz to isté. No toto je trotlica, tu počujem úplne, proste tam počujem. No. To prvé ma zmiatlo, ste mi písali, že si vám pamätá ten hlas a v prvom príbehu ma to trošku zmiatlo. Dobre. Ale toto je asi bol možno mladý ešte Toriel. Taký mladý, že takýto hlas mal taký tenký, alebo ja neviem. Alebo Astriel bola žena, je to tiež nevím. Ale taký strašne tenký hlas, a teraz čo ako ďalej? Dokels, to som ešte nebol. To je ten, to čo ma tam hladkalo. Úplne pomaly idem, pozeraj sa. Úplne pomaly idem. Zrýchluje? To je tá zástava, čo bol odkaz. Klikám. Zelený kľúč. What the fuck? Zelený kľúč tu leží. Vo vani. Zobral si ho a položil si na svoju reťazku. Je to prázdna vaňa. Čo si? Ja tu umrem. Aká má farba túto? Zelená? Alebo zelená bola inde? Zelená bola v tom, tam v tom plyne. No, toto je žltá. Tutok. Idem rovno zelenú vrázi tam. Vybuchne mi hlava normálne, ja ti ríkam, vybuchne mi hlava. Ideme semka. Tuto bolo, no, zaž zelenú. Krik. Green key fits perfectly. OK, vonku ideme. Stále je to také zahmlené. To asi ostane takto zadimeno. Ale nič to nemôžem robiť proste. Nič nevidím ani, vieš. Tak ideme ďalej. Do keľ úplne niečo. Dobre, doprava ideme, hej, tam som ešte nebol. Čo ma čaká tutok? Ja už úplne... Oha. Oha, tu vidím ale, hej. A to čo je vo vzduchu? Entry number 11. Teraz Metadon made it big. Teraz keď Metadon ako žut, je už veľký, ako veľká osobnosť, tak som sa mnou nerozpráva. Okrem toho, keď sa ma pýta, že kedy dokončím jeho telo. Ale bojím sa, že keď dokončím jeho telo, tak ho nebude, už ma nebude potrebovať. Aha. Potom nikdy budeme kamaráti, už akože nikdy už kamaráti nebudeme. A to aj nespomínam, že vždy keď sa skúšam a pracovať na tom, tak sa vždy naozaj, že moc potím. Aha, a čo ako? A čo ja s tým? Vrtule? Nič nerobia. Nič nerobia, nič nerobia, nič nerobia, nič nerobia, nič nerobí, nič nerobí, a tu nejaký spúšťač. There's a savage on the wall. No poď. Ale tu kam ma to odfúkne? OK, nič nerobím. Ale no tak, čau. Jaká milá gulička, no. Jaký milý pes, nerozmeni sa, poď, no. Choď preč, no čau. Opatrne prosím. Prečo máš 5 nôh, chlapče? Dobre, no však poď za mnou, no. No. Dobre, no, no, však už zautol, Jay. Bože, no. Tak Leo, že Mareč zdržuješ, chlapče. Ježiši Kriste, Alma... Haha, Amalgamate. To je... Čo za hudbu toto? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ha, ha, ha. OK, dáme... No, vyzerá tak taký pes, úplne to prívanú psa. Pec. Pec, je moc ďaleko. Si petoval si vzduch iba. OK, čo spravíš? A skáčeš, že? O, čo? Aha, do pohody. Toto je easy. Toto je easy pes. A čo keby som hodil? Watching you. Stick. Hodil som stick a... Aha, beža za tým. Čo si, tak funguje to? Contended, check contended. Funguje to zo sticky, ja si pamätám, čo ste mi ríkali, že mám hádzať na prvých partoch.
contended, contended je, je tvrdil zapasiť škriepiť sa. Ešte raz, ej. Hádem zase a beží za tým. Hrám sa s duchom a nič nemôže. Nič nemôže a furt hen. Ešte. Čo si? Dobre, tak dáme nejaký jak teraz, ej. A už je hotovo. A dáme ešte nejaké to, dáme ešte 5. Je moc ďaleko. Dáme si ešte si nejaké srandy. Aha. A nič nerobí, tak dáme play. Nie je zrušený, nechce sa mu zhrať. Ani nechce útočiť, on je úplne lenivý. Bacon. Zvolám po ňom. Bounce over fucking strange liquid from a... Jaký liquid on mňa niečo na mňa vy... Nemá oplul, alebo čo? Trinia života sa mi minula, alebo ako? Mal som vádce ignor. Pozerám sa preč, ale... Zjavil sa všade, kam sa pozeráš. Dobre, chlapče, dovidenia. Dovidenia. Odfúkne... Neodfúklo ma to. Dobre, máme ďalšieho. Vypni to. Nič nerobí, dobre. Dobre, asi ostane. A kľúč nebude? Na čo je takáto miestnosť, nič není? Dobre, tak ideme naspak. Táto tu nič nerobí, dobre. Nejaká puchlina, ideme semka. A kde zaženiem ďalšie? Dáme safe, určite áno. Ešte doprava, pane bože, ja som to úplne zmatený. Tu už nič nebude, nie? Tu nebolo nič, nič. A hore bolo na kľúč, ale však kľúče nemám. Ja musím zohnať ďalšie kľúče, ešte dva. Tuto doprava sa dá ísť? Nedá. Tu už nič není? Á, bože. Tá tajemná hudba ma dostáva úplne najvácej, ak tu hra. Úplne proste iná hra. Pokračovanie hry, úplne som mimo. Tu nie, nebude niekde, túto v posteli asi nie, to by bolo moc také dementné. To čo je zapípanie? Ono to občas zapípe nejako. Niečo, aký by zapípal, neviem čo to je. Check it out! Aha! Čo si, ale to jak môžem nájsť, to by som hľadal aj hodinu. Náhodou som to našiel, úplne náhodou. No bo to zapípalo. To musím asi počúvať, to pípanie. Tu nič nie, ale nové to vedľa ten posled zavýpalo. Takže môže to byť na takýchto miestach. Takže takto funguje. Tie dva boli easy celkom, ale toto už bolo ako hardcore. A ešte mám posledný kľúč, hej. Tak žltý vrazím tutok. Ten bol tutok sa mi zdá. Nie je tuto, ale vľavo a hore. Hore, vľavo a hore tuším. Tuto hore, že? No. Žltý, áno. Dá ho tam, klik. Áno, a ešte jeden. Kde môže byť ten posledný? Ono možno tie rady sú tu, lebo vedno môže záslona. Ďalšie môže spadnuté. Ja musím tie rady počúvať. Ja musím tie rady počúvať. A v jednom bolo stredné dvere. A kde sú to stredné dvere? To je blbosť. Tu nič nebude podľa mňa, či? Není. Ja tie rady proste musím čítať. V hodinách není nič. Ja neviem čo to. Pod postelou a... Tu nič není. Empty dog. Rastliny asi tiež tam nič nebude. Fake, a dokonca fakeová rastlina. OK, tak ideme doľava, hej? Ten postel musíme nájsť v vlade. V vlade musí byť, hej? Ja to dám, hej? Ja to dám. No. A to som už tutok. Tu čo písalo? Tu písalo stredné dvere, tuším. Čo to píšu? Elevator, lost power. Center door. To je mi na nič, center door. Fake plan, ja ešte posledný kľúč potrebujem. Ja budem ťukať všade. Tu som už jeden našiel, ale... Tak tu asi nebude, mám taký pocit. No, tu čo píšu? No, čo tu píšu? You can make it out, drain. Drop it. Drain podľa mňa je toto. Drain je podľa mňa toto, čo je to umývadlo, to bol drain. Asi. Ja spadol do umývadla, drop it. Asi. Asi, že spadol do umývadla, no, to chápem. Treba ďalšie rady, ja to dám. Podľa mňa to bude v tej zahmlenej miestnosti voláde. Je tam mi to dáva zmysel, že by to mohlo byť. Tu nie je žiadna rada už asi. Možno v tej miestnosti. V tejto miestnosti ešte možno by mohlo byť nejaký istot. Čo som dával kľúč sem, tak tam bude ešte ústry, že? A čo tam písalo, už nevím. Čo to písalo, no? Povedz. Note on the ground, no. Cold. Chlad. No? A chladná je tá miestnosť, tam to bude. Tá chladná miestnosť, čo je tam... Áno. Tam to musí byť. To čo bolo? To si videl? Sa odokryl aj tuto, jak som... Je to teraz obyčajná nejaká podozrivá post. Sa to odokryl normálne. Ja neviem, dobre, ideme ďalej. A čo ma čaká sa tými dverami, ja som strašne zvedavý. Strašne moc. Toto musíme ten posledný kúš zobrať, tuto. Kde môže... Ja to zrazu vidím. Okej. Okay. Ja som zapol ventilátor. Jaj. A odfúklo to tu, tie sráčky, čo tu boli, ten vzduch vadný. No. Rodiny mi stále volali a pýtali sa, že... Kedy prídu všetci domov? Čo im mám povedať? Aha, už aj neodpovedám na telefonáty. Jaj, aha, a chladničky? Refrigerátor, je prázdna chladnička. Ďalšia. A niečo možno má nejaké vzorky, niečo tam... Vľavo niečo sa pohlo. Nemôžem to otvoriť. A vľavo sa... Tam bude ten pes podľa mňa. Tu bude ten pes. Science, tu bude pes. Tu bude pes. Je prázdna. Haha, áno. Ja môžem ísť za ne, aha. No jasne, taká prázdna, že áno. To určite. Čo je tu? Dvacina.
A z góry mi jechało 5 spraw dneska. 4 o tym, jak wszyscy na straty, a jeden o strasznie cute'ową tikam, taką tą o hrnčeku na čaje, ktorý našiel a vyzerá ako ja. Ďakujem a z góry. No super, to je čo? 21, áno. Strávila som všetok môj čas garbage dump, akože na tom smetisku. Je to môj ako element. Element, jak sa preloží ako prvok, súčiastka. Taký element, ak máš, vieš, že zem, vzduch a také, tak ona má odpadky. A tu máme čo? Ďalší? Prázdne. Ďalšia? Vyzerá, že niečo má, ale jak to otvorím? A táto? Vyzerá, že je prázdna. To... Hoho! Ohoho! Jej! Čak to je ten vták skombinovaný s vegetáblom a je tam ešte... Hudba je strašne divná. Čo tam ešte je? Ten vták a vegetoid. A ešte neviem. It's so cold. Aha, to je ono. Cold. Amalgamate. Zasmiem sa. A smiem sa. Hohoho, it's so funny. Nemôžem sa zastaviť. Urobíte čo, Suzy. Čo? Ty to nerobíš? Nerobil si? Neurobil si to, či čo? Snoby. Čo? Toto bolo aké easy, nie? It's so cold. Dáme ešte hekle. Povedal si niečo ako... Vyzeráš hrozne. Prečo vlastne ešte si živý? Čo? Nepovedal si to? Čo? No poď to nejaký easy útok, ale strašne. Takéto mi dávaj furt. Smezak salty slush. To neviem čo je, ale ideme ešte joke. Povedal si taký zdý žartík o snehu. No, a čo teraz? Haha. Ja pamätám. Aha, ďalšie zajebne, že ja pamätám. Tá hudba je úplne creepy strašne. It's so cold. A ne, ešte furt? Čo mám spraviť ešte? Jeho výraz sa mení ešte váce. Haha, ďakujem ti. Sa smeje ale akéby. No. Ešte sa smejeme. Ešte? Je úplne, že calm down, že úplne už ukludnený. Vyhral si. Modrý kľúč. Aha, cold. A máme kľúč, hej? Celkom easy. Tu je tá zelená, že? Áno, a tu čo píše? Tu čo píše? Nech sa spojíme úplne. No, no to závesí. Easy, takže to bolo také indície v podstate. A teraz modrý kľúč vrátime, ktorý bol... Kde bol modrý? Niekde tam bol, no, niekde dole. Alebo tuto to bolo? Tu je, nie, tu je žltý. Dole to bolo, sa mi zdá. Či tuto? Teraz neviem, či tu alebo tam vľavo, skúsime. No, tu je. Aha, no poď. Teraz sa to otvorí. Pane Bože, ja som úplne za to, čo bude? Čo bude toto? Čo bude toto? Ak tam vymenia na ten pes, tak ja zemrem. Zasa to, videl si to? Pozeraj, na tú posteľ. No? A kto tu so mnou hrá schovávačku? Kto tu so mnou hrá schovávačku proste? Jaký had? Sejvneme si to, ja ešte kúpim pre istotu nejaké žrádlo. Chipsy, áno, z Lidla. Aha, dal mi nejaké chipsy. Ešte mi daj. Daj mi ešte, no. Ďakujem. Koľko mám teraz v inventári? Dobre, popej to. Popej to, chip. Popej to, chips. Pane Bože. Popej to. Sejvneme to ešte teraz a ideme tam. Okej, ideme doľava najprv, hej? Ten zvuk poznám. Odkiaľ poznám ten zvuk? Kde som už počul ten zvuk? Toto som počul tento zvuk už. Čo, nezapne sa to už? Je to vypnuté. Aj toto je asi vypnuté, že? Oha! A to je čo? A to je čo? To je nejaké srdce tohto celého, nie? Vyzerá to, že controls, ano, sú tu nejaké ovládané na control elevator, ja kontroluje to... Ja, to je asi energia výťahu. Zapnúť? Oh shit! Oh shit! Chlapci, nevidíme kam, nezahráme si karty, alebo poker, alebo takto, prosím. Nechoď, no, hej! Hej, zastav, kto to hovorí? Ale vy so... Mám pre vás nejaké jedlo, hej? Á, super, díky, Alpis, a čo to robíš? Pepač za toto, oni sú také trošku sasi, čo je sasi zase? A Alpisová, však bá sa so mnou jak človekom. Drzí, že sú trošku drzí, okej. Trošku sú drzí, keď ich nenakrmím včas. Myslím, že smrdeli trošku jak po tejto čipsy. Ktorý, ja že cítili, myslím, že cítili tie čipsy, ktoré máš. A keby sa nemal tie čipsy, tak čo povieš? Ona aj... No, čo by povedal, keby nemal tie čipsy? A každopádne, už nie je tu energia, akože to vypnuté,
a skusza zostanie to zapnąć. Ale co tu robi? A nic o tom, że co tu robi, strotle, alebo tak. Ale Vysášek mal rande s tým, ale vôbec zrazu mimo. Ale vidím tak, že ty si krok predo mnou. No, som aj dva. Toto je také ťažké z toho, že to nelepíš správne. Musela to byť taká veľká nepríjemnosť pre teba. No, ale varím si, že si prišiel sem. Back me up, akože ma nejak podporiť, alebo tak podržať, akože no. Ako som povedala, bál som sa, že možno ja, čo? Neprídem späť. Čak si psuj si tú pohodičku, čo? Ale toto nie je preto, lebo... Ale to nie kvôli týmto... Asi kvôli tým duchom, alebo čo, alebo niečomu, alebo čo? Ja vlastne som sa bála, že... Ak sa budem moc bať, tak... povedať pravdu, čo, ako pravdu? Že môžem niekam odísť, alebo niečo, čo urobiť, niečo... Kovár, o čo? Však sa nové to povedz, zdržuje tu, ja vôbec neviem, o čo mi chce povedať. Zbabeli, aha. Zbabeláci. No. Ja ti, dlžím ti vysvetlenie. No poď, vysvetli mi, čo sa tu deje vôbec, lebo ja som úplne imel z tohto stali, úplne, že čo. Ako asi vieš, Asgore ma počítal, aby som študovala... Tu prírodzenosť tých duší, no. Počas mojho výskumu ja som izolovala... Silu, ktorú volám odhodlanie. Vrazila som to do umierajúcich prišer a aby ich duše vydržali a po smrti. No, to som pochopil, no. Ale experiment nevyšiel. Tak ako vidíš, nejako ľudia prišeri proste ich tela nemajú dostatok fyzického čo? A to nám hovoríš, ma zložiť to zase. Záležitosť, nejaké významy, aby... Koncentrovať, aj proste nemôžu prijať to odhodlanie, lebo nemajú dostatok proste toho príjmania. Ich tela sa začali roztápať a stratili fyzikality. Aha, teda keď skúšala dávať odhodlanie dušiam prišer, tak sa začali proste roztápať, lebo proste strácali proste hmotu celková, akože úplne, že sa... Chápeš? Doskoro všetky tie subjekty sa tiež roztopili spolu na... Čo? Na toto. Aha. Na tých duchov. Hej? Vidíte, ako takto, ja viem, nemal som o tom hovoriť ich rodinám. No a však treba vedieť, čo im je. Takže vlastne, ich tela sa zmení na tieto veci, čo sú tu, sa pohybujú teraz po lápke všade. Tie tela tých, aha. Preto je to taký mix. Lebo to bereš, to sa nejak roztopil, sa to zmiešalo a... no, dobre, no. Nemal som o tom nikomu povedať, tak teraz mi o tom hovoríš, no. Nezáleží na tom, koľko sa ma každý o tom pýtal. A moc som sa bála do anymore, robiť niečo navyše, nejakú prácu, vediac, že všetko, čo som spravila, malo dosť, akože, dosť som, dofakala som všetko, no. Že sa bála robiť niečo navyše už ďalej, lebo ako všetko, čo robilo, teraz sa pokazilo, no. Ale teraz ja som zmenila som názor na tieto všetky veci a poviem všetkým, čo som spravila, všetky povie pravdu. Bude to ťažké byť úprimná, veriť v seba. Som si istá, že to budú časy, keď budem bojovať. Som si istá, že to budú časy, keď to zase pokazím všetko. Ale vediať, tam hlboko niekde, že mám kamarátov, ktorí fall back on, akože asi, že budú ako za mnou. Možno o mňa hovorí, že ako som s tebou Alpisová. Ja viem, že to bude oveľa ľahšie byť akože sama za seba. No, áno. Ďakujem ti. A čo ideš teraz? Poďte chlapci. Je čas, aby si všetci išli domov. No choďte domov takýto, no pozdravujte tie rodiny, potom už si budú radšení, že majú takýto mix doma. Aha, a teraz čo, nemôže sa hýbať? Už sa môže hýbať. Takže takto to bolo s Alfisovou. A takto je to s tými všetkými duchmi, čo som s nimi bojoval. Je teraz povedať všetkým pravdu. Zapneme to, hej? Už to je zapnuté, dobre. Tak môžeme ísť výťahom, hej? Pane Bože, Alfisova, ty ma prekvapuješ stále vácej. No poď, aha, smajlík. Osmička. A prečo nič je nenapísané? Vybral som kandidáta. Nepovedal som o tom Asgoremu, pretože ho chcem prekvapiť s týmto. To je osmička, to ešte 3 bolky skúšala. V strede záhrady je tu niečo špeciálne. Prvá zlatá kvetina, ktorá narastie pred ostatnými. Kvetina z... zvonka. Vzevia sa ešte predtým, ako kráľovna odišla. Rozmýšľam, čo sa stane, keď... niekto bez duše dostane... volu žiť. To je o Flove určite. To bola nejaká kvetina, ktorá vydastala ako prvá a rozmýšľa, čo sa stane. Ona vytvorila Flove Alpisová. Čo sa stane, keď dám dušu niečomu, čo není áno. Ani príšera, ani človek, alebo je to kvetina. Do keľu. 18. Kvetina odišla. Aha.
Alfisova, to si tomu dala. Alfisova, ty si to čo si? Tak ona dala tú dušu. Kvieči... A to čo je za telefón a toto? Je to hlas, ktorý si nikdy nepočul predtým. Jak im môže volať? Anton si tu... Čo je za hlas? A to je nejaký moc vysoký toto. Moje meno je... Moje meno je... Anton si tu... Je to vždy čas... Čo... Nie? Čo? To není aj ten, čo som spadol, to som nikdy nepočul. Ale ideš si celkom dobre. Ďakujem. Vďaka tebe. Všetko, čo spadlo na toto miesto. Čo? Všetko spadlo na toto miesto? Všetko spadlo... Vďaka tebe všetko spadlo na toto... Into place. Na miesto. Všetko zapadá? Všetko... Anton! Čo je to úplne taký divný hlas? Vidíme sa! Čo? A... Čo, aho, čo tu, zarastené dvere do výťahu, okej. Okay. A to som tu pri Jazgorem, nie? Že to som pri Jazgorem? Ale čo to bol za hlas? To som pri Jazgorem. Toto vedie. A teraz, kde je Sans? Si tu Sans, prosím ťa, zachraň ma od tohto, lebo toto je strašné. Sans, kde si, prosím, Sans, ucháš sa, Sans? Ja vôbec neviem, kam teraz idem, čo robím? Tu je čo? Tu nejdem. What the fuck? Bum! Bum, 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 bum. Explozie si tu predstav, všade tu lítajú ohňostroje. What the fuck? Dobre, idem ďalej, jak ma posielali, hej? Tu ma posielali, tu teda ja tam mám ísť? A tu je čo dole? No tu je to... Ja teda to mám ísť, hej! Tak ja to dá sa iba sem, ale nepôjdeme do výťahu, ale pôjdeme ďalej, hej? Čo, ja vôbec teraz neviem, úplne som to teraz, čo aj tu to má? Či to má aj tu ticho? Nič sa nedieje a tu bude čo pravo? Kade ja mám ísť, neviem teraz vôbec. Dá sa ísť doprava ešte. A hore. A to nebude už ten oný? A z gore? Ja nechcem ešte aj z Gazgoremu. A prečo som sa zrazu tuto? Ja som bol v trúlapke. A zrazu som tuto... Aha! Však to som... To som tu v dome. Ale tu ticho nejaké, to je všade úplne... A tu som už bol minulý part, tak ideme naspäť. Však tu som bol minulý part, sa bral ešte darčeky. A strašne ticho, tak pôjdem dole, hej. Do tej katedrály. Nechcem ísť ešte von z Asgorema takto. Ja pôjdem do tej katedrály, hej. A potom to sa budem už vrácať, neviem. Keď pôjdem semka dole a dupe... Ale tu som nebol, ja som išiel odtiaľto naspäť rovno. Tuto hore som nebol ešte. No? Tu som nebol, a čo ma tu čaká? Ale nechcem ísť ešte... Tu som... Ale... Throne room, ja to je, však tuto je Asgore. Tak čo bolo potom tam? Ježiš, ja nevím. Tu budú dole tie duše, že? No, tu boli tie duše uschované, že? Áno, tu sú. Meno tu je Anton. Ono, všetci sa volajú Anton, alebo čo ste? Ja je prázdne, to bolo pre mňa, to bola príprava pre mňa, ja áno. Tak nepôjdem ešte sem za Asgorem, lebo tuto bol Asgore, si pamätám, toto si pamätám z posledného partu. A pôjdem tam do toho domu. A čo keď sa volám odtiaľ to papírusovi? Že čo si jak proste? No, volaj. Není, á, super. Ja môžem ísť furt úplne naspäť? A môžem ísť tam ešte do toho domu. Tam asi pôjdem do toho domu, tam ma to viedlo, ja sa nebudem sa vrácať. Ale pôjdem úplne naspäť. A nie je to zablokované? No vraciam sa. Ja sa môžem vrátiť? Úplne, že vrátiť? Počkáš, že som v tom dome, nie? Práve teraz si ríkam, že však som v tom dome, nie? A teraz sa vrátim. Toto je jak zaciklené celé? Čo? Aké... Keď vidíš z domu, tak si zase pred domom, ale to je celé nejak zaciklené a ty sa... Takže musím ísť aj tak za Asgorem, hej? No ty vole, to je celé... Ty sa odtiaľ nedostaneš proste von. Lebo ten výťah je zavretý a ty fúkujíš dokola. Vrátiš sa? Pozdrav, vrátiš sa? A zase budeš v tom dome, lebo tu ideš dole? A jak to je možné? Tu si pôjdeš dole a zase budeš v tom dome.
Toto je čosi? Toto je cesta späť, ktorá je zavretá. Ty sa nemôžeš vrátiť a musíš jedne tam. Jedne tam musíš ísť. Iba tu je cesta ďalej. No áno, ale čo by sa stalo, keby najprv idem za týmto typkom a potom zavolám a idem na tú laboratóriu? Bude tu vôbec Asgore? Tak skúsime tam len tak jednou nohou. Aha. No, a to sme mali už toto. Keď to bude to isté, uvidím, čo to bude. Je tu Asgore, no? Dum, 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 no to si pamätám. Oh, je tu niekto? No nie, ja sa nezá. Moment, díček, iba niečo dokončí tu nejakú prácičku. Už som skoro, aj polieva kvetiny, aj, tak nič. Aha, hotovo. Jasné, polievam kvetinky. Čo, ako môžem? Oh, aha. Oh, čo mi povieš? Ja toto už som, no? Chcem niečo povedať, že chceš, á, dáš si čajíček, no. Ale vieš, aké to je? A tu bude ten súboj, no. A pod so mnou hore a takéto veci. A nič sa nezmenilo oproti minulajšku zatiaľ. Úplne rovnaké zatiaľ všetko. Pekný deň, áno, dáš čajíček, kvetinky, zbi, áno, dobre, to sme počuli všetko. Ja ťa skipne, vieš čo? Vieš čo musím spraviť, áno, chod do ďalšej izby, keď už pripravený. Takže aj tak máš fight s Asgorem, takže to nepreskočíš nejako. To čo, ja to dure kreslo, hej, to viem toto. No čau, to som už tiež videl, áno. Visit to the dentist, je to také isté, áno, dobre. Si pripravený? Ak nebudem rozumieť. Ja proste nemôžem robiť nič iné, lebo to späť nemôžem ísť. Tak uľa to zase jevneme. A ja viem, že by sa to mohol už dneska ukončiť, ale točím to hodinu. A ríkam si, že vieš, no tak ako... Ríkaj s tým, že má byť strašne nejaký dlhý ending. To nebude len o zabití Asgoreho. Takže ja by som to ešte rozdelil, lebo bolo by to na dve hodinky možno, to nechcem ako zase akože takto vás tu akože dve hodiny drže pritom. Tak sa to rozdelíme a teším sa, čo bude na budúce. Prosím, zase žiadne spoilery, minulé neboli tuším žiadne, nič také som sa nedozvedel, keď niečo sa vyzeralo ako, jeden tam bol taký, čo vyzeral ako spoiler, tak som prestal čítať. No niekto mu odpovedal, že či to spoiler, on odpovedal, že áno, nejaký trotlik, prosím, tak som nečítal ani vôbec. Ak je niekde spoiler, tak prosím ťa, prosím, ak si taký dobrý, tak napíš čo najrýchlejšie, poté do odpovede, že spoiler, warning, alebo také volá, čo by tam šla, nie, nech to nečítam, dobre. Ďakujem teda za pozornosť, pri dnešnom párte bol úplne čosi, tá trúlapka, ten príbeh o tom, že to ma ešte zaujíma, či Anton Asriel, či sú... Ja nemôžem byť ten, čo, o ktorom sa rozprávajú, to blbol, však to bolo dávno predtým, ale či sa všetci volali Antonovia, alebo ako? uvidím ďalšia partie snáď. Veľmi zaujímavá trúlapka to bola toto, že čo si úplne som kúkal, že čo úplne iná vec, proste čo to ešte nebolo. A zvedajte, čo ma čaká na budúce. Dobre. Ak sa páčilo, ako bez zdráčky, kýžim sa o týždeň v nedelu. Zase to naťahujem jak trolko, že koniec nebude tento týždeň až ďalší. Majte pekne, ľudce sa aj výpka Antona. Čus. Pivčo, ty retardaj to ešte, cez týždeň, umrem tu, pane Bože, nechaj ma toľko čakať. Jaj, no, vydržíme čosi, jeb, dievať.